pani Juliana Hönišová dnes oslavovala na radnici krásne 102. jubileum. Oslávenkyni okrem celej rodiny zablahoželal aj primátor mesta. Ďakujem za pozornosť, lásky, porozumenia, pohody, prajem vám zdravie, aby ste vždy boli obdarovaní ľuďmi, ktorí vám prejavujú pozornosť a lásku. Najdôležitejšie kľudne žiť, nenervozovať a modliť sa. V živote som bola 30 rokov na škole zamestnaná. Ani raz som nebola hora za 30 rokov. Ani jeden deň som nechýla. Ale si nepila a nefajčila. No hej, no, nepila som, nefajčila. Takže zdravý životný štýl. Áno, zdravý životný štýl. Takže v tom je aj tajomstvo dlhovekosti, áno? No, tak áno. Ja si myslím, že taký kľudný život, to je najdôležitejšie, že aby sa človek pozitívne na svet pozeral, aby sa usmieval. Ja som tak šoférovala od 18 rokov. A tu, keď som prišla, tak som chodila ešte aj pri okres. Dar v podobe opernej árie dostala pani Hönišová od svojej vnúčky, opernej speváčky Ester Pavlú. Pôsobím v Prahe, v Národnom divadle a aj hostujem v Národnom divadle v Ríge, v Lotyšsku, v Teatre an der Wien vo Viedni. No, takže takto. Tak všade možne, kde sa dá. K hudbe ste asi inklinovali od malička, máte aj v rodine? Áno, celá moja rodina je hudobne založená, sa dá povedať. A radi sa vraciete stále aj tak sem do Spiskej? Áno, veľmi rada, lebo ja som tu, sa dá povedať, aj trošku vyrastla u starej mami. Pani Juliana Hönišová je druhou najstaršou obyvateľkou mesta Spišská Nová Ves. Najstaršia obyvateľka sa narodila v roku 1920 a v júni sa dožije krásnych 104 rokov. V rodine pani Hönišovej sa vystriedalo 16 generácií s menom Juliana. Aktuálne je toto meno v ich rodine zastúpené v posledných 4 generáciách. Pani Hönišová v živote nepotrebovala lekárov, bola prvou šoférkou v okrese a jazdila do svojej 80-ky. Má 7 vnúčat, 14 pravnúčat a 1 prapravnúčku. Sme veľmi radi, že sme sa mohli spoločne celá rodina stretnúť na oslave 102. výročia narodenia našej drahej tety Julie. Všetci sme jej prijali hlavne veľa zdravia, šťastia, aby ešte dlhé roky s nami tu nažila, lebo ona je taká naša hviezda, ktorá celú rodinu vlastne drží pokope a sme veľmi šťastní, že sme sa tu mohli dneska zísť.